Toto je presne ten typ kolobežky, ktorý na papieri vyzerá brutálne, ale naživo ešte lepšie. Avšak zdanie niekedy klame. Dual motor, vysoký výkon, samé veľké čísla. Ale niekedy vedia byť tieto parametre skôr na obťaž ako na osoch. Tak čo, je Kukirin G2 Ultra dobrá iba na papieri alebo aj v realite? Poďme si to povedať na rovinu. Ja som Patrik z najkolobežky.sk a vítajte v našej recenzii. Už na prvý pohľad je jasné, že toto nie je bežná elektrická kolobežka. G2 Ultra prináša nový dizajnový jazyk značky Kukirin, má štýlový zaoblený rám a perfektné parametre na mestskú jazdu, ale zvládne niečo aj v teréne. Dual motor, stabilné pneumatiky, dobrá našľapná plocha a celkovo konštrukcia kolobežky napovedajú, že tento model je špeciálny. A zároveň tento model spĺňa aj inú dôležitú funkciu. V rámci portfólia Kukirin ukazuje, že táto značka sa naozaj vyvíja ku vyššej kvalite svojich produktov a vidno to na spojoch, na nejakých upevneniach, na skladacom mechanizme a na tomto perfektnom displeji, o ktorom si povieme neskôr. Výrobca udáva hmotnosť tejto kolobežky ako 30 kg. Na papieri to môže znieť ako veľa, ale otázka je, ako sa to prejavuje v praxi. Samozrejme, pri jazde hmotnosť neriešiš, avšak keď tú kolobežku chceš niekam preniesť, trochu ju pocítiš. Výhodou tejto kolobežky však je tento oblý rám, ktorý keď zložíš a zapojíš týmto popruhom oblatník, perfektne sa nosí. Nosnosť je pritom udávaná na 120 kg, takže je jasné, že táto konštrukcia aspoň prináša tú výhodu, že zvládne aj ťažšieho jazdca. Výkon môže byť presne ten dôvod, prečo si ľudia kupujú tento model. 800 W, 800 W, takže spolu 1600 W výkonu a maximálny výkon až 2000 W. Dual motor, takže pohon 2x2 a maximálna rýchlosť, ktorú výrobca udáva až na úrovni 50 km za hodinu. Už pri prvom rozjazde je cítiť, že reakcia na plyn je okamžitá, ale nepríliš agresívna. Vie si výkon dávkovať a jeho dostatok. A vďaka trom jazdným režimom Eco, Sport a Race si vieš aj nastaviť, ako akčná tá kolobežka bude. A keď chceš zapojiť aj dual motor, zapne si turbo režim a výkonné odozva sú úplne najrýchlejšie. Chcete si zaobstarať elektrickú kolobežku, bicykel alebo značkové príslušenstvo a náhradné diely od výrobcov ako sú Kukirin, Engve, Xiaomi a ďalší? Najväčší výber nájdete na najkolobežky.sk. Ku každej kolobežke či bicyklu získate dopravu zadarmo a profesionálnu zákaznícku podporu, ktorá vám pomôže so všetkými otázkami. najkolobežky.sk. Vaši odborníci na elektromobilitu. Poďme sa pozrieť na číslo, ktoré pri kolobežkách sledujú všetci ako jedno z prvých. Dojazd. Výrobca udáva pre Kukirin G2 Ultra dojazd až 55 km. Batéria má 48 V a 18 Ah, čo je v tejto kategórii veľmi slušné. Bohate to stačí na každodenné presuny do práce. Treba si ale jednu vec povedať na rovinu. Ak budeš stále jazdiť na najrýchlejšom režime a ešte aj so zapnutým turbom, dojazd ti klesne. Potom nabíjanie batérie trvá 8 až 10 hodín, takže ak ju zapojíš večer, ráno bude pripravená, ale treba na to myslieť. Kukirin G2 Ultra má 10-palcové bezdušové pneumatiky a predné aj zadné nastaviteľné tlmiče. Ich úloha je dôležitá. Tlmiť nerovnosti a ponúkať stabilitu aj vo vyšších rýchlostiach. V praxi to teda znamená, že necítiš každý hrbol a cítiš sa komfortne a bezpečne aj pri rýchlej jazde. A oceníš aj to, že odpruženie si vieš nastaviť presne podľa toho, kde jazdíš. Maximálna rýchlosť 50 km za hodinu znie super, kým nemusíš brzdiť. V tomto prípade sme na tom ale dobre. Kukirin G2 Ultra má dve kotúčové brzdy, ktoré poskytujú vysoký brzdný výkon, ale zároveň, ak ich vo vysokej rýchlosti stlačíš, nehodia ťa dopredu. Vieš ich príjemne dávkovať, ale zabrzdia, keď potrebuješ. Z pohľadu bezpečnosti poteší aj perfektná svetelná sústava. V zadnom svetle integrovaná brzda aj smerovky, v prednom svetle zase diaľkové a smerovky po bokoch. Pri kolobežkách v tejto cenovej kategórii už nerozhodujú iba základné parametre, ale aj to, ako má výrobca zvládnuté detaily. Táto kolobežka je na tom dobre. Tento pekný, dotykový a prehľadný displej, ktorý je na riadidlách, ukazuje všetko potrebné, čo počas jazdy potrebuje sledovať. Rýchlosť, dojazd, jazdný režim, prejdená vzdialenosť. Za ďalšiu zaujímavosť považujem aj to, že má táto kolobežka integrované reproduktory, cez ktorý si vieš púšťať buď hudbu, alebo hlasovú navigáciu. A k tomu detaily v rámci dizajnu, alebo aj široká nášľapná plocha, ktorá poskytuje vysoký komfort pri jazde. Celkovo je kolobežka teda spracovaná pevne, precízne a s citom pre detail. No a aby sme o novej G2 Ultra od Kukirinu nerozprávali iba v štúdiu, teoreticky a papierovo, tak sme ho zobrali aj sem do prostredia, kde sa bude pravdepodobne používať najviac. Na pekných cyklotrasách, na víkendových výletoch, či už s rodinkou alebo o samote. Tento stroj už len tým svojim dizajnom vzbudzuje taký rešpekt, pôsobí veľmi kvalitne a solidne. Celkovo ten model pôsobí veľmi moderne, štýlovo. No ja som zvedavý, aké pocity z neho budem mať ja, aj vy po jazde. Ideme si vyskúšať maximálnu rýchlosť, ideme si vyskúšať správanie trošku aj v offroade. A myslím si, že táto kolobežka veľmi milo prekvapí, pretože už len ten dual motor je
takým dobrým ukazovateľom toho, že toto je seriózny kus kolobežky. No a hneď ako prvú vec si vyskúšame na G2 Ultra akceleráciu z miesta, a to hneď v najvýkonnejšom režime, takže dual motor, režim race, ako môžeme vidieť na tomto displeji, dokonca zapnutá je turbo, no a poďme si to skúsiť, čo to dá za rýchlosť. OK, tak 50 za takýto krátky úsek je asi celkom v pohode. No a teda nová Kukirin G2 Ultra, v podstate ako starší brat najpredávanejšieho modelu tejto značky, takže G2. Tí, ktorí G2 máte, tak viete, že aký je to skvelý stroj. A toto je v podstate vylepšenie na ten model v každom jednom smere. Máme tu hneď dva elektromotory a maximálnu rýchlosť na úrovni okolo 55 km za hodinu po odblokovaní. Teraz si ju môžeme pozrieť na tom perfektnom displeji. Dojazd tiež viac ako 50 km. A čo je úžasné na tejto kolobežke je hlavne takéto zvýšenie tej vnímanej kvality. Že naozaj človek proste vidí ten krásny dotykový, širokouhlý displej, moderný. Keby som chcel, pripojím si tu ešte telefón a pustím si hudbu, ale to samozrejme pre účely tejto recenzie robiť nebudeme, aby som nerušil komentár, ktorý máte ku kolobežke. No a už len ten dizajn na tom ráme, hej, že je oblí, že ako vyzerá pekne tá stuha, ako vyzerajú pekne tie ovládače, že tu môžem takto pekne týmto joystickom vlastne vyhadzovať smerovky doľava, doprava, vypnúť diaľkové. No skrátka, vidno, že sa Kukirin posúva míľovými krokmi dopredu, čo sa týka kvality ponúkaných modelov. A ďalšia výhoda tejto kolobežky je, že to naozaj nie je iba cestný stroj, aj keď teda na asfalte alebo v meste sa cíti úplne doma, ale viem ju využiť aj, no tak povediať, ako terénnu. Určite to nie je, že model stavaný do terénu ako niektoré iné modely, ako napríklad K2 Master alebo podobne. Naozaj, že existujú kolobežky, ktoré sú viac terénne ako táto, ale G2 Ultra má pneumatiky s takým dizajnom, ktorý umožňuje ísť aj do terénu. Takže keď si to ukážeme takto v praxi, ja tu zídem z cyklotrasy, tak to pekne do trávy. A tu sa ukazuje vlastne, že tie schopnosti toho odpruženia, že ja idem mimo cesty, tu je ešte stále asfalt, ale zišiel som mimo cyklotrasy a s absolútnou takou istotou v tej jazde a s absolútnou stabilitou proste môžem ísť takto po mimo. Naozaj, že môžem ísť podobne ako na elektrobicykloch, ktoré sme tu nedávno testovali, môžem ísť mimo cesty, absolútne komfortne, s pocitom bezpečia, 30-kou, takto po pornej ceste a je to bezpečné. Samozrejme, netreba provokovať, netreba byť nedôsledný v tom, ako sa človek pozerá pred seba na tú cestu. Netreba ísť zbytočne rýchlo, pretože aj to brzdenie predsa mimo tej cesty nejakú chvíľu trvá. A napríklad, keď si chcem zájsť na ryby, tak spravím takto. A som tu a môžem ísť k rybníku. Čiže naozaj to 6-stránce kolobežky sa tu krásne ukazuje. A je vidno, že dizajnovo aj technológiami sa naozaj hodí do každého prostredia, ale najviac človek ocení určite v meste, tam svoje kvality ukazuje najlepšie. No a poďme sa teraz vrátiť na cyklotrasu. A ďalšou výhodou tejto novej Kukirin G2 Ultra je, že tento displej je dotykový, takže ja takto jedným stlačením tlačidla môžem prepnúť režim na Eco alebo Sport a užívať si jazdu podľa vlastných preferencií. A ten displej to naozaj pekne zobrazí, nedá sa pomýliť, tým pádom môžem šetriť dojazd alebo akcelerovať menej agresívne, v zásade podľa toho, aké mám preferencie. Tak poďme si skúsiť tú maximálku. No a aj takto pri bežnej jazde môžeme vidieť, že tá kolobežka je naozaj veľmi komfortná, tichá. Keď máme ten najviac agresívny jazdný režim race, alebo teda ešte aj s zapnutým turbom, naozaj ona reaguje na ten plyn veľmi agresívne, že vidie to, cíti to. Ale presne na túto jazdné režimy sú, že každý si to môže prispôsobiť podľa seba a užívať si jazdu no tak, ako chce. A naozaj s veľkou ľahkosťou človek môže predbiehať, samozrejme bezpečne. Takže keby som to mal zhrnúť, nová G2 Ultra je naozaj top model od Kukirinu. Nie je to najvýkonnejšia kolobežka, ktorú ponúkajú, ani najdrahšia, ani najterénnejšia, ale ako taký zlatý stred, taký 6-stranný model, ktorý je štýlový, moderný,
slúži úplne perfektne. G2 Ultra by som zhrnul asi takto. Kukirin zobral G2, ich najpredávanejšiu kolobežku a spravil na ňu všetky dôležité vylepšenia. Perfektný displej, ešte lepší dizajn, kvalitné spracovanie, vyšší výkon a dual motor. Takže môžem ju len odporúčiť.